Teraz? Tak ahoj, čaute. Toto je Kika. To je Kika. A nudíme sa. Tak sa poďme o niečom rozprávať. Vyberáš tému ty alebo ja? Počkaj, pustím pesničku a ty to tému vyber. Na vybrať tému, tak vyberme chalani. A napríklad konkretizuj. Tretí rad. Konkretizuj chalana. Konkretizovať chalana? Tak nemenovaného chalana, pretože keď to ten chalan uvidí, tak to bude potom trapať. Tak vieš, o kom sa teraz rozprávame najčastejšie. No poďme ku mne. Proste povedzme na hociakého chalana. Ale nechci. Nechci on. Za koho? Tak potom... Tak sa potom poďme o ktorom. Bubák. Bubák? My ho len voláme, že Bubák, ale on sa volá Dušan. Áno, to má len takú prezivku, ale my sme ho nevybrali, on si vybral sám. Hej, on si vybral sám a my si nič nenarobíme. Jej sa páči, ale... Rada páči, akože... Ako... Nehovor. Narazí mňa, tak... Ako teraz, čo tu riešiš? Že narazí mňa. Ako si máte sa nasť, alebo čo? Choď môj Prečo by? Prečo by ty myslíš, že on ťa má radšej? Pretože sa tak správa. Pretože sa podobáte? My sa podobáme, čo ty chceš povedať? Musela som to niečo povedať. Ja s ním sa podobáme. Áno, ty s ním. Možno preto ťa má tak rád, No. že ťa bere skôr ako sestru. To sa niekto drží. Skôr ako sestru, ako Sestru. Áno. Malú a Ale sa nikdy neuvidiate. Takú malú, ozdravnú sestričku. A teba nebere nejako, takže už to máš. Pretože on si o mne nič zle nevymyslí, vieš, a zaberaš polovicu obrazovky, presne ako Bubák. To ty si takto raz prekáže, vieš, tak to preč. Akože aj ty tu tam väčšinu prísľadu, že nie, to je veľmi do toho, hej. No, musím povedať. Ty. Vieš čo, ty buď rada, že sa radšej niekto povedala, pretože by to zle skončilo. Ako? Ako? To by si chcela vedieť, čo? Nevedela, že ty si lesba.